Smolík, povedzte nám niečo o sebe. Chodil som na základnú, na klavír a potom na gymnázium matky Alexie. Ale, takže vaša matka sa volá Alexia? Smolík, neodrbávajte nás. V papieroch tu máte, že vaša matka sa volá Eva. Však to je pravda. Aha, dobre. Kde ste boli v septembri 2009? V Rakúsku? V kapitalistickom Rakúsku, Smolík? Vy ste to dobre vypočítali. No, počítače mám rád. Smolík, čo to tu na nás hráte? Nič. 6 rokov v komparze SND. Poďakujte sa mi. Ďakujem. Po anglicky. Thank you. Po nemecky. Danke. Označiť. Pokročili v angličtine a nemčine. Jasne. Smolík, že vy rád športujete, máte rád film a technickú literatúru, čo? To sedí. To som si mohol myslieť. Počuj, že vraj dynamický, zodpovedný, asertívny a že komunikatívny.